Mladý muž napadol bezbrannú dôchodkyňu na tejto ulici nedaleko miestneho kostola. Surovo ju schmatol, udieral pesťami, až starka spadla na zem. Kopal do mne. A najhoršie, že som bola i na rentgen. Že nám i vyhrážal, že nás všetkých poreže. Starka išla po ulici so svojou vnučkou. Násilníkovi sa nevedeli ubrániť. Ani na ulici nebolo nikoho, kto by im pomohol. Keď ju agresívny muž sotil na zem, na chvíľu dokonca stratila vedomie. Takže ja bola omračená. To dá 3 minúty, že vraj sme tam kričeli. Ešte aj dnes pár dní po útoku ju bolí celé telo. Muža, ktorý ju napadol, pritom dobre pozná. Je to dokonca príbuzný, napriek tomu ju surovo zbil. Som sebe dávala obklady na ruky, potom som takú mala i takú. A ešte je napuchnutá. Táto ide, dokiaľ ho nezabije. Agresívneho útočníka krátko po napadnutí zadržali a skončil v policajnej cele. Na krku má teraz obvinenie z 3 trestných činov. Muž bol obvinený z prečinu ubliženia na zdraví, v súbehu s prečinom nebezpečného vyhrážania a s prečinom výtržníctva. Keľo to už navystrajal, že i pokradnul, i všetko, že nikto nechce s ním sebe ruky špiniť. Poverený príslušník spracoval podnet na podanie návrhu na vzatie obvineného do väzby. Z Vyšnej Šebastovej Daniela Jureková, televízia JOJ.